Počúvate podcast Národného športového centra na striedačku. Moje meno je Olga Konečná, som športová moderátorka RTVS a dnes sa budeme rozprávať o téme Športovci a média. No a môjim dnešným hostom je športový komentátor, moderátor, reportér, redaktor dramaturg, v mnohých prípadoch aj režisér svojej vlastnej práce, proste komplexný balíček Marek Marušiak z RTV Vítaj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Marek, dobre som ťa otvorila na tento rozhovor. Am celkom to bolo také plodné, až som si nevedel predstaviť, že až toľko funkcií teraz zastáva. Možno ešte nejakú by som tam prihodil, ale zostaňme skromne pri tomto. Čo som zabudla? No, výpomocné práce v redakcii. <laughs> tie sú také neviditeľné, ale tie sú archivárske napríklad. To si človek nevie predstaviť, čo všetko musí zvládať športový komentátor, redaktor Marek. Ty si vyštudoval filozofickú fakultu Univerzity Komenského v Bratislave, študoval si na katedre žurnalistiky, takže na túto tému si naozaj kvalifikovaný host. Okrem toho máš mnoho tých praktických skúseností ale ty si nezačínal v športovej redakcii. Ty si prišiel až oveľa, oveľa neskôr ako ja a prišiel si zo spravodajstva. A teraz, keď si na to spomeniem, tak si poviem, prečo? Prečo si vôbec chcel robiť spravodajstvo? Pretože ty si naozaj komplexný balíček športového žurnalistu. Tak ako si prešiel od spravodajstva až k športu? Sice začínal som tak profesne naozaj v spravodajstve, ale možno je tu nejaká utajná pasáž môjho života, pretože ešte počas strednej školy som počas olympijských hier vypomáhal v športovej redakcii práve, keď som mal ešte 17 rokov, vtedy ešte bol športový kanál, ktorý sa následne zrušil, takže tam tá moja cesta bola zarúbaná, tak som si asi rok a pol počkal na to, kým sa opäť otvoria dvere v RTVS. A tým, že moji spolužiaci sa nejakým spôsobom dali do kontaktu s Lubom Bajaníkom, moderátorom správodajstva, tak išiel prvý, potom druhý. Ja som takisto prišiel. Väčšia skupina ľudí z našej triedy, z nášho ročníka sa teda dostala do RTV na pozíciu Helfra. Tým, že už som vedel strihať práve z toho krátkeho pôsobenia športovej redakcii, tak to bolo bezproblémové prijatie. A tým, že tam som začal 2,5 roka pracovať na výrobe, denodenej výrobe spravodajstva ešte počas školy, tak potom už v 4. 5. ročníku som nabehol na tú prácu klasického redaktora, politického, ekonomického, justičného a neviem ešte akého. A potom ale našťastie prišla tá výmena do športu, čo stále hodnotím veľmi kladne, pretože ten šport mi bol vždy bliž, bližší ako spravodajstvo. Vieš, čo ja som v športe od roku 2008 a nepamätám si ťa, že by si vypomáhal. Tak neviem, kde sa Stala chyba či vo mne, alebo to bola tá neviditeľná práca, ako hovoríš a to je vec, ktorú si mnohí nevedia predstaviť, pretože mnohí, aj mladí ľudia prídu do športovej redakcie a okamžite majú tie cieľe, ja chcem komentovať, najlepšie hneď niečo veľké, Olympijské hry, majstrovstva sveta, alebo chcem byť na obraze, ale ono to častokrát tak to nebýva v športových redakciách, že prídeš ako nejaký elev a hneď sa dostaneš k veciam, ktoré by si chcel robiť, ktoré by ťa bavili. A ani by to tak byť nemalo. Myslím si, že ten vývoj je na mieste. Ja som síce chcel byť športovým komentátorom od troch rokov, už to som hovoril rodičom, že chcem byť športový komentátor, aj preto som hral aktívne hokej. Keď sa tréner pýtal, kto chce byť hokejista, jediný som nezodvihol ruku a sa pýtala, ty čo chceš robiť, teda prečo hráš hokej, tak som mu povedal, že ja chcem byť športový komentátor, tak bol z toho trochu prekvapený. Čiže ten cieľ som mal, ale neprišiel som s tým, že hneď idem komentovať. Samozrejme, tam sú ľudia, ktorí majú skúsenosti a od nich sa chcem naučiť a postupne sa k tomu nejako dostať. Určite nie je dobré, keď niekomu niečo dajú na zlatom podnose a teraz hneď zlištu smotanu, čo to komentovanie je, pretože k tomu vedie naozaj dlhá cesta od tých výpomocných prác, rešeršov, tvorenia reportáží, spracovania zahraničných médií, agentúr. Čiže to nejde len tak sa posadiť za mikrofón a komentovať. Aj keď by niekto možno mal extrémny talent, tak si myslím, že tá cesta až k tomu komentovaniu by nemala byť taká krátka. A preto som začala aj tou pozíciou športový komentátor, pretože aj z môjho hľadiska je to najviac, čo v športovej žurnalistike existuje. Ty si toho absolvoval naozaj veľa. Komentoval si zlatú medailu Zuzany Rehak Štefečekovej, komentoval si majstrovstva sveta v hokeji. Ktoré komentovanie je také, ktoré bolo tvojim vrcholom? Zlatá olympijská medaila je určite najviac pri pohľade na to, aké legendy komentátorské u nás komentovali zlato z olympijských hier. Naozaj to je počet ľudí, ktorých by sme spočítali na prstoch jednej ruky, a pol možno. Takže ten počet naozaj nie, nie je veľký a teda už je to v takejto excelentnej skupine ľudí. A samozrejme ten pocit vyhrať zlatú medailu na Olympijských hrách je pre každého športovca snom. A ten komentátor razom si uvedomí, že je pri tejto udalosti, o ktorej sa bude hovoriť teraz ešte x rokov ďalej. Takže to je samozrejme najväčší úspech, ten pri najväčšom športovom úspechu. Mojím takým snom je byť pri športovom úspechu našich hokejistov, lebo hokej mi je najbližší, najradšej ho komentujem. A bol som teda už súčasťou aj komentovania na Majstrovstvách sveta, aj nášho týmu a dopriať ten úspech toho aj komentátora pri hokeji by bolo úplne, úplne najviac, čo by sa mohlo dať. Počas olympijských hier v Pekingu som komentoval pre rozhlas, takže tam to už bolo naozaj skvelé. Cítil som sa fantasticky, aj keď v úplne inej polohe rozhlasového komentátora, reportéra, ako v tom televíznom prostredí. Je to rozdiel, ale byť súčasťou komentátorského týmu Slovenských zápasov so slovenským úspechom na Majstrovstvách sveta, tak to je naozaj už ten zlatý grál. Musím povedať, že si oveľa bližšie k splneniu svojho sna, pretože tým mojim bolo byť súčasťou televízneho týmu na majstrovstvách sveta basketbalistov, kde sú aj naši reprezentanti, takže si bližšie k tomu. Držím palce, aby, aby sa ti to podarilo, aby možno už tie najbližšie majstrovstvá sveta mali ten cvenk a mohol si o nich rozprávať ako o svojom vrchole. Musí byť športový žurnalista odborníkom na daný šport, ktorý robí, alebo nemusí vedieť tie úplné detaily. Je rozdiel určite medzi športovým moderátorom, redaktorom, reportérom a komentátorom, ako veľmi znali musíš byť v tom športe, aby si mohol robiť túto prácu na vysokej úrovni. Nemyslím si, že by musel byť vysloveným odborníkom v tom športe, to znamená, že nemal, nemusí byť moderátor bývalý hokejista alebo bývalý basketbalista. Je výhodou, keď ten šport hral, určite sa na to pozerá trochu inými očami. Na druhej strane to môže byť niekedy dvojsečná zbraň, že potom používa výrazy a kladenie otázok, v, hovoríme tomu prevádzková slepota lebo vysielame pre širokú verejnosť, nie iba pre úzky okruh ľudí, ktorí sa venujú a rozumejú tomu športu. Ale výhodou to určite je, keď si človek vyskúšal nejaké situácie na lede, vie možno korčilovať aspoň také úplné základy, že trochu pričuchol k tomu reálne, k tomu športu, to je určite výhodou, ale určite to nie je povinnosť ani niečím, čo musí ten moderátor mať, musí mať iné schopnosti, najmä teda jazykové, intonačné, moderátorské. To je dôležitejšie. Ja som začala tým otázkou, či som si ťa dobre otvorila na tento rozhovor, pretože aj to sa píše v nejakej teórii žurnalistiky, že... Keď je nejaká nepríjemná situácia chceš robiť rozhovor so športovcom po nejakom zlom výkone, tak nemôžeš hneď položiť otázku, prečo si to pokazil, prečo si to pokazila, ale skôr sa snažiť otvoriť toho respondenta, navodiť nejakú príjemnejšiu atmosféru a až tá následne druhá, tretia otázka by mala byť taká nepríjemná. Pripravuješ sa aj ty takto na rozhovory, vnímaš aj to, že možno nejakým spôsobom aj my sa snažíme... Vnímať tú psychológiu toho športovca a že je to potrebné pred tým rozhovorom napríklad zamýšľať sa aj nad niečím takýmto. Určite je dôležité byť empatický k tomu športovcovi na začiatku. Netreba na ňo hneď vysoliť niečo, že prečo si pokazil tie predeky. Aj ten samotný športovec vie o to, že ich pokazil, tak mu to hneď nemusíme chrstnúť do tváre. Je tu samozrejme komplikácia v tom, že keď má reportér, napríklad športový, k dispozícii tri otázky, tak tam veľa toho priestoru na otvorenie respondenta nie je. Čiže tam to je naozaj veľmi kumulované do malého priestoru, ale už aj tá forma kladenia otázok, možno to ešte pred nahrávať tým, tým momentom nejakým spôsobom sa s tým nakrátko porozprávať, možno ho pozbudiť, niečo podobné, to je určite dôležité. Nie samozrejme čakať do tej, do toho, do tej chvíle, že tak teraz si vonku a hneď sa spýtam, tak prečo si bol 32. No to samozrejme od toho športov sa potom veľa toho nedostaneme. Zažil si nejakú naozaj nepríjemnú situáciu, nepríjemný rozhovor, ktorý si pamätáš, že doteraz možno to bolo tvojou nepripravenosťou, možno to bolo zlým nastavením toho tvojho respondenta alebo jednoducho situáciou niečo také, čo by si najradšej vymazal alebo práve naopak, čo si sa poučil a, a už si nič také nezopakoval. V športe až takú negatívnu skúsenosť nemám, ale tým, že som ešte pracoval predtým v správodajstve a dostal som sa k rozhovorom s top vrcholnými politikmi aj na našej politickej scéne, keď som si... Raz som prípadal veľmi malý, keď som sa opýtal možno s drobnou chybičkou, ktorej som si bol potom vedomý, ale skúsený politik to vie excelentne využiť a doslova zotrieť toho novinára pod čiernu zem, tak to sa mi teda v úvodzovkách prihodilo, no na nešťastie, nebolo to až síce také viditeľné navonok, lebo preto, predsa len striháme si my reportáže, takže chceme ponúknuť obsah a nie teda len nejaké, len emócie aj v tých spravodajských príspevkoch, ale to som úplne odbočil. Pri športovej žurnalistike je dôležité, aby sme poznali toho respondenta, Najhoršie, čo sa môže stať, nestalo sa to mne, je, že uvádzam respondenta, alebo pýtam sa ho na niečo, čo s ním vôbec nesúvisí. Napríklad pri zhode priezviska, keď si popletiem um, mená Joška Markvičku, sú možno dvaja Markvičkovci, ale ja kladnem otázku jednému pri pritom myslím na toho druhého. Vtedy to je naozaj taká paradoxná situácia a to je naozaj nezavedenehodná situácia, ak samozrejme ten respondent to odhalí, že tá otázka nesmeruje na neho hovoríš o politikoch, ale takto nejak reagujú aj niektorí tréneri, či už futbalovi alebo hokejovi, že si ťa radi v nejakých prípadoch vychutnajú. Áno, áno, sú exkluzívne krátke odpovede na dve slova, tak tie máme najradšej, keď sa také niečo stane, ale No, osobne si nepamätám takú skúsenosť. Možno aj bola, ale asi sa mu vytesnil, pretože nebola až taká, ktorá by sa mi tak vedela do pamäti, že by ma to nejako zastavilo možno pri ďalšej práci. Takže osobne si nespomínam na nejakú takú vyslovene arogantnú odpoveď možno alebo niečo podobné. Musí byť na to športový žurnalista pripravený, že môže dostať aj tú dvojslovnú odpoveď. Za mňa osobne veľmi cítiť niekedy, keď redaktor kladie nejakú otázku a cítiť, že je pripravený na to, že tá odpoveď bude obsiahla a že nemá ako keby tú druhú otázku pripravenú a odpoveď je niekedy, neviem, alebo áno, bolo to tak a jednoducho potom cítiť, že ten redaktor ako keby hľadal, fú, a čo teraz, čo teraz. Ako na to? Nejaké prípravy určite tam musia byť. V prípade hokejových zápasov je ten čas kratší. Samozrejme, nemôže si niekto sadnúť na 3 hodiny a rozmýšľať nad 5 otázkami. Aby bol konkrétne na všetko pripravený, takže má na to kratší čas. Ja osobne som robil radšej rozhovory tak, že som má pripravené možno dve tematické otázky a nadvezoval som skôr na to, čo povedal ten respondent, ako keď možno aj ten respondent niekedy povie myšlienku, ktorú si ešte zaslúži to rozvinúť, ale keď už je niekto tak pripravený, že teraz dám tú ďalšiu otázku, lebo takto mám napísané, tiež to nie je dobré a brzdí to ten rozhovor. Myslím si, že sú situácie, keď sa dá rozviť ešte aj jedna odpoveď, Naopak, druhá časť je, že keď vidíme, že neodpovie na to ani za svet, napríklad odpovedou neviem, tak nebudem mu klásť tú istú otázku, keď zase povie to isté neviem. Vtedy je dôležité prejsť pochopiteľne na ďalšiu otázku. Nie sme v politických debatách, kde sa moderátor snaží získať tú odpoveď. Aký formát je najťažší? Pretože za mňa osobne tie flašky. To je niečo ako nočná mora, pretože naozaj veľmi krátky čas, kde sa snažíš získať nejakú odpoveď, mnohí aj kritizujú. A prečo ich ťaháte napríklad hokejistov po tretine, keď sú ešte spotení, keď majú odkysličený mozog a vy od nich chcete nejaké uh, veľké vyjadrenia. Ale ak by som si predstavila ten prenos bez tých flešiek, tak ono by to už nebol hokejový zápas uh, so všetkým, čo k televíznemu prenosu patrí. Je to určite obohatenie každej prestávky, lebo chcú vidieť aj tých hráčov a sú zvyknutí naozaj za tých x rokov, že ten rozhovor tam je. Aj keď na 90% rozhovorov potom ľudia zareagujú to, čo sa ho pýta, samozrejme od toho hráča nemôžeme vyžadovať nič extra pretože napríklad z toho hokeja sú tam nejaké zákonitosti. Veľa hráčov má svoj rituál počas prestávky, ktorý mu narušíme už tým, že teraz na dve minúty ho niekde postavíme. Zatiaľ, čo on je zvyknutý počas bežných zápasov, že si rozviaže v tej chvíli už šnúrky na korčuliach a oddychuje. Nehovoríte o tom, keď má možno nejaké zdravotné komplikácie, ale aj tak ho tam postavíme na ten, na to miesto, mix zóny www, kde mu kladieme otázky. No a samozrejme ešte sú aj veci, keď sa pýtame napríklad, čo zaznelo počas nejakej debaty s trénerom, tak sú to interné veci, ktoré sa nechcú dostať na vonok. Hráči nechcú si púšťať z toho svojho vnútra tieto informácie, takže je to komplikovaný rozhovor a ten žáner je komplikovaný sám o sebe. A preto ja som, tým, že mám napozerané aj zahraničné médiá, tým trendom súčasnosti, ako som si mohol všimnúť napríklad z amerického futbalu, je to, že tie flešky so športovcami práve počas zápasu nie sú v takom formáte, ako ich poznáme my. To znamená, nie je tam respondent a redaktor. Redaktorová úloha je počas tej prestávky, napríklad pri odchode do šatne, prehodiť s tým respondentom, s trénerom, hráčom dve, tri vety na začiatku, na začiatku ďalšieho polčasu, v tom prípade na začiatku tretiny v hokeji, by prerozprával v podstate svojim moderátorským jazykom a tými jazykovými schopnosťami to, o čom sa rozprávali s tým hráčom. A hneď to bude, si myslím, vyzerať lepšie, pretože nebude to len klišé, ktoré počúvame často od športovcov, ale bolo by to naozaj niečo, čo vie redaktor lepšie možno podať, ako si možno sám myslí ten hráč a sám to dá tak najavo, pretože nie je tak jazykovo schopný v mnohých prípadoch. Čiže to je trend, ktorý využívajú momentálne zámorské televízne športové stanice a uvidíme, či sa niečo podobné dostane aj k nám. No a myslíš, že tí športovci by pristali na niečo také? Je iné, ak si s tým športovcom rozprávame sa teraz o hokeji, pretože tam sú tie flešky, rozprávaš aj o NHL-ke, Myslím, že by boli na to pripravení, že by s tým súhlasili? Je iné, keď sa s tým hokejistom poznáš, áno, prehodíš nejakých pár, pár vied, ale ak by sa tam postavil niekto cudzí a snažil sa niečo od hráča vytiahnuť takýmto spôsobom, tak neviem, či by hráči reagovali veľmi otvorene na takýto typ v úvodzovkách rozhovoru. U nás je veľmi dôležitá tá dôvera, už v tom úzkom okruhu novinárov v tom danom športe sa poznajú sa navzájom aj tie týmy, aj tí novinári, takže nie je to také komplikované. V zámori to funguje tak, kde ten personál reportérov o mnoho širší, tak tam už vedia, že to je značka. Keď niekto robí pri ESPN, tak vedia, že to je človek, ktorý by sa sem nedostal, ak by to zneužil, ak by to zbulvarizoval, ak by si v niečo vymyslel. Čiže oni už vidia, aha, dobre, tak ty si z ESPN, poviem ti, že potrebujeme teraz stiahnuť na Dva obrané páry, pretože tretí hra zle ale to je možno vec, čo v rozhovore nepovie, ale keď to zreprodukuje ten redaktor potom dojme s rozhovorom po rozhovore s trénerom, tak úplne inak to vyznie a dostaneme sa aj k tej informácii na vonok. Ty si to už naznačil, že niekedy sa objavia aj také tie hlasy a čo sa ho to pýta a toto je hlúpa otázka a v podstate tá pozícia komentátora je taká, no mám pocit, že málo obľúbená, že sme niekedy taký možno po politikoch druhý najnenavidenejší Tretí ešte rozhodcovia tretí, sú pred ešte, nami. Áno, správne, správne, áno, rozhodcovia vždy robia chyby a ak čítame diskusie, tak prečo je to tak? Prečo si si vôbec vybral takúto v úvodzovkách nepopulárnu profesiu, aj keď samozrejme je to profesia naozaj, profesia naozaj veľmi, veľmi krásna. Ak to zoberiem úplne od podlahy, tak je skvelé ísť na nejaký šport, za ktorý vám ešte zaplatia, že nemusíte si vykupovať lístok. <laughs> Sledovanie športu je niečo, čo ľudia majú radi a samozrejme to milujem. Aj vo voľnom čase pozerám šport, aj keď zhodou okolností nepracujem. Takže to je určite z časti môj život, veľká časť môjho života. Tie názory budú bohužiaľ asi len pribúdať, pretože tým, akým spôsobom sa rozvíja možnosť napísať svoj názor ľubovoľný na kadejakej platforme, bez nejakého postihu, veľakrát s hoaxami, výmyslami a podobne, tak ľudia sú úplne otvorení. Ono nadávali ľudia aj predtým. Nechcem si teraz dávať rúžové okuliare, že možno 20 rokov dozadu to nebolo. Aj vtedy ľudia nadávali na komentátorov, aj na rozhodcov, aj na politikov. Ale nebolo to také viditeľné, ako to je v súčasnej dobe vplyvom samozrejme sociálnych sietí a podobne. Čiže myslím si, že toto sa veľmi nezmenilo, len teraz je to viditeľnejšie tým, že to môže každý napísať a to, čo sa už raz napíše niekde, tak tam to už zostane. Jasné, rozprávame sa teraz o športovcoch a médiách z toho mediálneho pohľadu, alebo možno to, táto časť bola určená viac možno mladým športovým novinárom, ktorí by chceli ísť aj touto cestou. Pozeráš sa niekedy na svoju prácu očami športovca? ako nás vnímajú športovci, ako športovci vnímajú tú našu prácu? Myslím si, že športovci rozlišujú medzi dvomi líniami bulvárny novinár a športový novinár, alebo teda racionálny, alebo človek, ktorý nevyhľadáva senzácie, naozaj ho zaujíma možno to spravodajské pokrytie, publicistické a nie bulvárne. V tom myslím si, že dosť akože športovci rozlišujú, nie všetci, niektorí hádžu novinárov do jedného vreca a to nie je dobre. Určite si myslím, že táto diferenciácia by tam mala byť, keď napíše bulvár článok o nejakom športovcovi, že sa niekde opil a teraz nedá rozhovor médiu, napríklad verejnoprávnemu, tak nerozumiem tomu, že prečo hádže dvoch novinárov do jedného vreca, keď jeden robí pre bulvár, druhý pre serióznu žurnalistiku. Ale veľa takých novinárov, športovcov poznám, ktorí rozlišujú napríklad medzi týmito dvomi sférami a potom si aj rozmyslia, komu dám aký rozhovor a podobne. Uh -huh. uh, máš pocit, že... Um že tie médiá sú také jemnejšie na Slovensku voči športovcom, ako je to v zahraničí, pretože jasné je ten prípad, keď ako hovoríš, hneď spravia senzáciu z toho, že sa niekto niekde opil alebo neopil, alebo porušil nejakú večierku a tak. A, a, potom sú novinári, ktorí naozaj riešia výkony, ktorí riešia štatistiky a, a možno majú aj úprimný záujem o tom o to priblížiť toho športovca taký, aký je a nehľadať nejaké senzácie. E, ale ja vnímam takisto, že aj tí športovci vedia byť, byť veľmi citliví aj na ten náš jazyk. Hej. A povedala si, že s, sa mi to nevydarilo a, a, a povedala si, že, že to nebolo možno, možno dobré a, a, a že vnímaš to, že sú možno tí naši športovci citlivejší aj na ten náš jazyk, ktorý používame a že v zahraničí možno vedia byť aj novinári ostrejší, teraz si spomínam na tlačovej konferencie, kde sa tréneri stále rozčulujú a veľmi háklivo reagujú na tie otázky novinárov, či je vaša stolička ohrozená po nejakej sérii neúspešných výsledkov a, a hneď je na tej tlačovej konferencii horúco a, a, hneď tam padajú možno aj nejaké ostrejšie slova a pritom je to častokrát legitímna otázka, ktorá zaujíma aj širokú verejnosť, pretože tí novinári sa práve pýtajú za tú širokú verejnosť, nie za seba osobne. Možno sú športovci citlivejší, ale s tým ide ruka v ruke aj s tým, že športoví novinári na Slovensku sú jemnejší ako športoví novinári v zahraničí, aspoň teda v tom západnom svete. Keď to tak globálne odpozorujem, pretože tieto otázky také kritické vidíme málo, kedy, alebo nie, nie, otázky skôr možno hodnotenia tých článkov, už tých výstupov samotných nie sú také kritické v mnohých prípadoch. A je to z jediného dôvodu, pretože u nás funguje ten vzťah novinár-športovec na nejakej osobnej báze a keď ten športovec raz vyhodnotí, že aha, dobre, ty si teraz na mňa naložil, že si mi spravil zlé meno, lebo sa mi niečo nevydarilo, tak ja už ti ďalší rozhovor nedám. No a samozrejme ten novinár si povie, aha, dobre, ale ako ja teraz môžem bez toho športovca ďalej písať. Najmä to je v situáciách, keď je jeden športovec z daného športu, ktorý vyčnieva. Nechcem konkrétne hovoriť o možno Peti Vlhovej, Peťovi Saganovi a že takýchto individualitách, individualitách, v danom športe, že bez ktorých ten šport nie je úplne verejne zaujímavý, lebo sú tam naozaj takí pár osobností, ktoré vyčnievajú. Čiže treba si s nimi aj udržiavať taký ten vzťah a zvažuje to aj ten novinár, že teda, no budem taký kritický teraz na neho, keď ja ešte chcem aj o týždeň rozhovor nejaký. Je ja teraz ten môj vzťah s ním taký dobrý, že môžem si to dovoliť? To sa musí samozrejme zvažovať a je to veľmi tenká hranica toho a každý športovec je v tomto iný, s každým treba nárabať inak receptom na to, ako, ako získavať informácie, ak s tebou, ak nedostaneš ten rozhovor, ak ho jednoducho nemáš, pretože nedostaneš spätnú väzbu, nedostaneš sa k tomu športovcovi, je prezerať si jeho sociálne siete. Čak častokrát využívame práve sociálne siete na to, aby sme podali divákom nejakú reakciu, nejaký pocit, nejaký príbeh toho športovca, ako sa pozeráš na tento fenomén, pretože častokrát to je iba o tých sociálnych sieťach, keďže inú reakciu nezískaš. Je to OK, je to to, čo priniesla doba pretože častokrát sa stáva, že ako keby na jednej strane už ten športovec toho novinára nepotrebuje, pretože sa svojim fanúšikom vie prihovoriť prostredníctvom tej sociálnej siete, ale na druhej strane možno ten športovec, športový novinár si to uľahčuje tým, že až ak pôjdem na jeho profil a už ho ani neoslovím a veď to vyjadrenie mám, to video mám, tu nejakú reakciu mám. Je to dobrý smer, ktorým sa uberá tá športová žurnalistika alebo, alebo nie? zhrnul by som to do kapitoly neduhy aktuálnej športovej žurnalistiky. Možno obdobie covidu tomu ešte prispelo a umocnilo to celé, keď napríklad pri televíznej športovej žurnalistike sme museli teda byť odkázaní na len videorozhovory a to, čo nám kto pošle cez možno oficiálne stránky zväzu a podobne. Stráca sa potom tá kreativita, pretože všetky štyri televízie mali rovnaké príspevky, rovnakých 20 sekúnd, ktoré použili, tak potom aj tá diferenciácia tých rôznych novinárov v danom médiu sa všetko dáva do jedného vreca, pretože tá reportáž je rovnaká. Veľa toho človek nemyslí, keď dostane rovnaký 20 sekúnd z nejakého podujatia, z nejakej prípravy a podobne. Čiže myslím si, že je to škoda a nevidím tam úplne priestor, že by sa to malo vrátiť späť do tých starých kolají, keď Osobne sme často chodili za tými športovcami, keď sme si budovali aj vzťahy. Je to momentálne už skôr nastavené tak, že takýchto bezkontaktných rozhovorov bude pribúdať. Ale aj zväzdy si zvykli posielať videá bez možnosti pýtať sa. Áno, to je možno trochu požičané od politikov, keď sa už postavia len s vyhlásením bez možnosti otázok. Ťažko povedať, čo sa tým čítať. Práve to, že neklásť otázky, veď to je základná práca pre novinára a keď mu túto základnú možnosť niekto zoberie, tak potom to nie je novinár, to je len to, aby nalepil niekto obrázok, alebo teda rozhovor do vysielania taký, aký je, alebo to vyhlásenie, tak by to byť nemalo, si myslím. A Niektorí to zneužívajú, treba povedať. Niektorí. Niektorí Nehažem ja všetkých no, samozrejme, samozrejme do, do jedného vreca. Neviem, či je to len môj pocit, alebo tá mladá generácia športovcov aj na základe dobrej práce s väzou, aspoň ja mám takú osobnú skúsenosť, že vedia komunikovať, sú otvorení aj rozhovorom s médiami. Veľa mladých športovcov, možno naozaj, ktorí nie sú až tak mediálne prezentovaní, ale keď s nimi robíš rozhovor, tak ťa až prekvapia, ako dobre komunikujú, ako vedia komunikovať nielen v slovenčine, ale aj v anglickom jazyku. Napokon draft toho bol dôkazom. Je to tak, že tá mladá generácia už naozaj možno aj rozmýšľa nad tými mediálnymi výstupmi, nad tým, ako pracovať aj s novinármi. Vnímaš to nejakým spôsobom podobne? V hokeji, ak sa teda bavíme o hokeji, je to trend skôr zahraničia. U nás nemám pocit, že by všetci mladí hokejisti vedeli tak dobre rozprávať. Stále to je skôr na tej osobnej báze. Horšie je, že sa to nejakým spôsobom netlačí dopredu, možno aj od našich zväzov v športe vo všeobecnosti. Keď príde na zraz reprezentácie do 18 rokov, si vymyslím takúto vekovú kategóriu, tak nie sú oni vedení k tomu, ako majú hovoriť, čo majú hovoriť. No to veľakrát absentuje a veľakrát prídu vystresovaní tí športovci, pre ktorých to je možno prvý, druhý rozhovor v živote, ale nie sú na to pripravovaní jednoducho v kluboch, možno ani na úrovni reprezentácie. Ak áno, tak v malom um, množstve, čiže sú takí, ktorí sú možno vedení od rodičov, že musíš sa ty vedieť vyjadriť, musíš uh, je to tvoja reklama, predsa ty chceš vyzerať dobre na obraze, možno aj pred ostatnými trénermi a scoutami a neviem kým všetkým verejnosťou vo všeobecnosti, ale nemám pocit, že by to bolo vedené od možno zväzu alebo od, od klubov, stále mám pocit, že to absentuje. Fakt? A asi sa s inými typmi športovcov stretávaš <laughs> ako ja, pretože ja keď sa rozprávam s mladými vodnými slalomármi, tak v tomto, áno. v tomto je rozdiel, pretože pri individuálnych športoch a kolektívnych je obrovský rozdiel. To je možno ešte viac, to cítim ako medzi mladými a starými, to porovnanie. Pri individuálnych športoch keď sú tí športovci možno odkazaní na to, že potrebujú sponzora, tak veľmi ochotne sa postaví. spraví všetko preto, aby bol možno na, na, na tej kamere v tej reportáži ako. Možno nejaký hráč kolektívneho športu, pre ktorého to je možno otrava, že sa musí postaviť pred kameru. Aspoň takto on vníma to, že to tak nie je, to je druhá vec, ale on to tak vníma, že je to, jeho to otravuje, ale tento individuálny športovec sa k tomu stavia, a teraz z mojej skúsenosti hovorím, takže je určite viac chce byť na obraze a lepšie k tomu pristupuje ako, ako hráč kolektívneho športu. Mm, tak možno je to týmto. Mala by to byť súčasť prípravy športovca? Aj um, príprava na na rozhovory, pretože áno, no to s tým športom až tak priamo nesúvisí, ako to, či ty vieš pekne rozprávať do médií, alebo nevieš, predsa neovplyvňuje tvoj výkon, um, ale malo by to byť súčasťou prípravy už takýchto mladých športovcov, možno ešte pred tým, ako vojdu do toho veľkého sveta športu, do tých uh, svetiel televíznych, a, a, aby to bolo niečo pre nich prirodzené. Myslím si, že médiá a športu sú také späté entity, že musí spolupracovať aj mediálny a športový svet a toto je jedna z ciest, aby tí športovci boli pripravení na to, že keď sa niečo podarí, aj keď sa niečo nepodarí, tak ten záujem médií tam bude. Takže tá príprava na takéto niečo si myslím, že by tam určite mala byť. Teraz je už otázka toho, že kto by to mal mať na starosti, či to je naozaj na tej individuálnej báze toho samotného športovca, alebo by to mal niekto zastrešiť, či už pod zväzom, pod klubom a podobne, to už je na diskusiu. Akým chybám sa vyhnúť pri, pri rozhovore so športovcami? Ty si to už spomínal, že áno, musíš myslieť aj na to, aby ešte ti dal rozhovor o týždeň, o dva, o tri. <laughs> akým chybám sa vy, vyhnúť z pozície novinára, akým chybám sa možno vyhnúť z pozície športovca? Aj keď samozrejme my tu nie sme na to, aby sme dávali rady športovcom, ale možno nás počúvajú a pozerajú nejakí mladí, ktorí, pre ktorých je to zaujímavé a, a ktorí sa v budúcnosti stretnú aj s mikrofónom a budú chcieť vedieť možno, ako, ako reagovať v nejakých situáciách. Dôležité no, je poznať toho, s kým idem robiť rozhovor. Priznávam sa, že aj mne sa stalo v niektorých situáciách, že som nevedel, s kým idem robiť rozhovor. Ak som teda mohol tú pomienku možno takto verejne prezentovať, tak bolo to na olympijských hrách v Piončanku, keď možno práve za teba som myslím išiel na zjazd <laughs> mužov, disciplína, ktorú som v živote nevidel ani celú, sa priznám, lebo nemal som k tomu nikdy vzťah a razom som sa ocitol v mixzone, kde sa takto za mnou začali teda predo mnou myhať zjazdári, vedel som rozpoznať len kombinézu, ktorý patrí akému štátu, lenže keď tam bolo zrazu 5 nórov, tak veľmi som nevedel rozpoznať, tak som vždy tak filigránsky na začiatku im dal mikrofón, aby povedali našim divákom, ako sa správne vyslovuje jeho meno. Tak v tej chvíli som zistil, že aha, tak ty si bol šiestý, to je, to je dobré. Takže také triky, samozrejme občas človek si musí pomôcť, keď si nie je najhoršie, ale, ale za okolnosti by samozrejme toho respondenta mal poznať. Najlepšie, ak pozná je tú jeho osobnostnú rovinu, že ako reaguje, že ak viem, že je to respondent, ktorý často odpoveda dvomi slovami, tak musím si pripraviť toho viacej. Ak viem, že to je človek, ktorý pri jednej otázke zodpovie štyri témy, tak je to v tomto jednoduchšie, ale zase treba ho vedieť ukočirovať, to je zase ten opačný pól, ale tá príprava na ten rozhovor spočíva v tom, aby som poznal s kým idem ten rozhovor robiť. No vidíš, keď nepoznáš meno, tak ťažko odhadneš jeho osobnosť. <laughs> to áno, to uznávam. V každom prípade existujú otázky, ako, ako hodnotíte svoj výkon, ako hodnotíte tretinu, ako hodnotíte zápas, tak na to väčšinou dostaneš nejakú tú odpovedť. Moja obľúbená záchrana je, v čom je super nepríjemný. <laughs> to sa dá povedať vždy. A čo zmeniť, to je, to je ďalšia vec. Hmm. Uh, rozčulujú ťa niektoré otázky tvojich kolegov? Či rozšiluje keďže som si prešiel a ja tou medzi pozíciou, viem, že to je naozaj ťažké. To je, to je najťažší formát, ako sme spomínali. Tam vymyslieť skvelý rozhovor, to je, to je nemožné. Tam ani Larry King by nespravil dobrý rozhovor, ani neviem, teda ešte aký král slovaní Jan Kraus z našich uh, končinách možno by to nedokázal, tak aby si niekto povedal, hm, to bol pekný, plnohodnotný rozhovor. neviem si to predstaviť tej krátkej, uh, v tom krátkom časovom úseku. Takže viem sa pozrieť na to tak, že áno, nie je to ľahká pozícia. Sú občas také situácie, keď si ja vyhodnotím, tak toto by som sa teda nespýtal. Ale viem to pochopiť, tú situáciu, ktorá tam vie nastať v tom krátkom čase. No a ako má reagovať ten športovec? Možno aj na nejakú... Nechcem povedať hlupú otázku, no ale tak e, sú situácie rôzne e, na tých výdych, alebo neviem, či nie sme aj na tých športovcov príliš e, prísni, ak e, im počítame tak určite, alebo také tie e, klišovité odpovede, ktoré jednoducho no, po tom výkone, ako možno keby si ten rozhovor robil o 20 minút neskôr, tak aj tie odpovede budú iné ako, ako takto, takto tesne po výkone to kliše asi už športovci nevedia dostať z hlavy, už aj práve preto, že to bolo možno tak pranierované. Napríklad spojenie tak určite. Možno veľa ľudí by si, alebo veľa športovcov by si na to ani nespomenulo, že také niečo im povedalo. Ale tým, že už to zrazu mali podvedome niekde myslí, že už ale to sa o tom sa hovorilo, že to každý hovorí, tak zrazu v tej emocii, v tej rýchlosti, po tretine napríklad to niekomu padne na jazyk, hoci to v živote nepoužil možno v bežnej komunikácii, ale tam sa k tomu nejako dostane asi je ten mediálny tréning dôležitý pre aj takéto situácie. Sú na to metódy, ktoré môžu tí športovci využiť s nejakou formulkou si pomôcť, nie takú otrepanou, ale to je samozrejme práca na tom, na tom klube, napríklad v tomto prípade, aby pripravil tých hráčov alebo športovcov vo všeobecnosti na takéto reakcie. Aj na zlú otázku kritickú vždy sa dá odpovedať možno tak, ako chce ten samotný športovec, veď stačí sa pozrieť na politikov. Tam to vidíme excelentne, keď sa na otázku, či je toto jablko zelené, dozvieme, že hrušku, ktorú si kúpil pred včerom, bola meká a šťavnatá. Vôbec to na tú otázku, ale ho odpoveda. Plynulo síce úplne o niečom inom, ale sú na to vytrénovaní jednoducho tí, tí, ľudia, vedia to robiť. A možno takto v menšom, by to bolo fajn počuť aj od športovcov, akože bolo by to asi možno aj záchrana pre nás, lepšie ako počuť tak určite, ani sa z toho nedozvieme, takže... Hej, vieš čo, ale nemajú na športovci čo zachraňovať, poďme do vlastných radov, pretože určite máme aj my na čom pracovať, dal si mnohý možno aj návod na to, ako sa pripraviť, ako byť pohotový, ako byť pripravený aj na nejaké nepríjemné situácie. Rozmýšľam nad tými situáciami, pretože ak by možno aj tí športovci vedeli, čo my niekedy zažívame všetko, a že že prečo sú možno niektoré výkony také, aké sú, tak by možno ani neverili. Ja som si spomenula na tie olympijské hry, ktoré si spomínal ty, na to lyžovanie. Tak naozaj tam sa ti myhajú jeden respondent za druhým v Soči a v Pjongčangu som urobila veľmi veľa tých rozhovorov s zahraničnými lyžiarmi. A naozaj tým, že nepôsobíš v tom prostredí veľmi často a nechodíš na každé tie preteky, tak niekedy naozaj je problém identifikovať toho hmm. ktorého športovca. A e, spomínam si na takú situáciu, keď som musela prekladať po odpovedi športovca. A celý čas mi kričal režisér do ucha, povedz kameramanovi, nech dá široký záber. Celý čas počas toho rozhovoru mi to kričal do ucha. ja som teraz nevedela, ako mám to povedať tomu kameramanovi, keď mi naživo odpovedá ten respondent. A nepočula som, čo mi odpovedá ten respondent. A po tretej otázke, keďže tam máš 90 sekúnd, pokyn režiséra bol prekladaj. Čiže to sú situácie, ktoré ten divák nevidí. <laughs> nevidí to ani ten respondent, ktorý sa na teba pozerá a vidí, že riešiš niečo iné, prečo riešiš niečo iné. Spomenula som si na teba, ako kývaš režisérovi počas hokejového štúdia, že nie, nechceš nejaký príspevok a ho sa na teba pozerá, prečo s ním nesúhlasíš. No, Nevždy to je len okývanie. Pripomenula sa mi jednu situáciu, keď sme z technických príčin neodvysielali najskôr rozhovor. Nevedel som, s kým to je a počas mojej debaty v štúdiu s Borisom Valabikom som ho vyzval, aby robil analýzu, kreslil, 106, popisoval situáciu, ako rozvíjajú tí alebo oný útok. A v tej chvíli mi režisér hovorí do ucha, máme pripravený ten rozhovor. A ja som tak doticha, a s kým je? A Boris v tej chvíli zastavil, pozrel sa na mňa, ako s kým je? Veď tu nitra ide po právo Martinelli, a <laughs> ako s kým je? <laughs> tak vtedy treba spojiť zvukové centrum so, s obrazovým, s so zrakovým a s ústnym, no, to je jednoduché. Nie, to je úplne jednoduché. Vždy. Že... No a možno niekedy to za by sme mohli ukázať aj tým divákom, že prečo niektoré veci sú také, aké sú. Ale to je čaro toho živého vysielania. Kam sa bude uberať športová žurnalistika? To už je taká otázka, keď vie, že sa blížime k záveru, pretože e aj teória športovej žurnalistiky, ale vôbec žurnalistiky také hovorí o tom, že ľudia majú radi príbehy. Ono to veľmi nekorešponduje s tým, že my sa zaoberáme tými výkonmi, tými výsledkami a že všetko je exaktne dané. Ale ja musím priznať, že po tom, čo som si to čítala, tak musím povedať, že je to pravda, pretože aj ja sa dramaturgiu toho štúdia vždy snažím postaviť aj na nejakých mini príbehoch. Ak hovorím o tom, čo lyžiarka napríklad zažila posledný týždeň a možno aký vplyv to bude mať na jej dnešný výkon, vždy je tam príbeh. A ľudia majú radi príbehy a ľudia si to radi vypočujú. Čiže je to o tom, že aj tá športová žurnalistika bude, bude taká možno viac príbehová, že aj my sa snažíme v tých jednotlivých príspevkoch aj nájsť nejaký mini príbeh toho zápasu, že to nie je len o tom, že tento dal gol v 10. minúte, títo odpovedali v 12. minúte, že možno aj to bude atraktívnejšie pre toho diváka ako nejaké suché spravodajstvo, ktoré už si, no povedzme pravdu, v dnešnej súčasnej internetovej dobe už možno aj večer je čas častokrát neaktuálne. Úplne súhlasím, tá príbehovosť je dôležitou súčasťou a malo by to byť stále viac a viac o príbehoch, pretože aj tie si ľudia zapamätajú skôr ako to, to koľko dal kde gólov. Ten príbeh toho, ako možno k tomu jednému gólu dospel je určite pre toho diváka možno zaujímavejší, ale aj hlavne zapamätateľnejší a o to by podľa mňa malo ísť. Druhá vec je ale, či tí športovci budú púšťať novinárov viac do tých otvorených možno spovedí, príbehov, pretože to mám pocit, že sa zmenilo. Napríklad na pôde majstrovstiev sveta v hokeji, to vidím, ak v 90. rokoch sa mohla redaktorka vybrať do mesta s hokejistami sadnúci na kávu a tam sa s nimi porozprávať a urobiť z toho príspevok, to teraz nie je možné. Teraz je vyhradený termín, môžeš nahrávať od 10 do 10-30 hráčov, a možno tu na hoteli raz si tu rýchlo správte ilustráčne zábery, ako bývajú a to je všetko, tam sa to končí. Čiže ten rozdiel v tomto, ako to bolo možno 15, 10, no, 20 rokov dozadu, tak je iný ako je v tejto, v tejto dobe. Nie je to spôsobené len covidom, ale už aj pred covidom to bolo tak, že sa uzatvárali možno tie týmy viac športovci viac sa uzatvárali v tej svojej bubline. Teraz počujeme vyjadrenie, nedám teraz rozhovor, lebo už sa pripravujem na predeky, ktoré mám od dva dny, ale nedám teraz rozhovor, lebo už mám svoju bublinu, sústredujem sa len na ten samotný výkon. Čo predtým myslím si, že nebolo a vtedy paradoxne bolo jednoduchšie robiť tie príbehy ako teraz. Aspoň z tohto pohľadu mi to tak vychádza, čiže Uvidíme, na ktorú stranu sa to viac prikloní, ale to, že by to malo byť o príbehoch, to určite sa zhodneme. Tak áno, ale gol z bufetu je už samotný príbeh a <laughs> áno, takisto áno. aj cesta z Michaloviec do Eneheimu je už príbeh sám o sebe. Áno, áno. Tie príbehy sú tu, treba ich hľadať, takže určite príbehy nezmizli, tie tam, tie nám budú vždy. Marek, čo zažila športovcom? Sportovcom veľa úspešných rozhovorov po úspešných pretekoch a šampionátoch. A čo zažila športovým novinárom? Aby mohli robiť rozhovory s úspešnými športovcami. Hovorí Marek Marušiak, športový komentátor RTVS. Marek, ďakujem, že si bol s nami. Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme, že ste si vypočuli podcast Národného športového centra. No a tešíme sa na vás už najbližšie.